Sen sa stal skutočnosťou, a to v Martine v Centre národnej kultúry, keď sa konala dojímavá, neopakovateľná a famózna opera. V záhrade Turčianskej galérie sa v sobotu podvečer predstavila vynikajúca sopranistka Patricia Janečková a tenorista Titus Tobis. No a ich solové vystúpenia, ale aj duety, priviedli divákov do varu a ocenili ich neopakovateľným a neutíchajúcim potleskom. Nádherný sobotný podvečer si mohli vychutnať všetci návštevníci, ktorí prišli do záhrady Turčianskej galérie. Známa, mladá a krásna operná speváčka a operný solista svojimi nezameniteľnými hlasmi v sprievode známej klavíristky Julie Grejtákovej naplno rozozvúčali historické centrum mesta Martin. Dnes v Martine sa mi spievalo úplne úžasne, pretože po situácii, aká nastala minulé mesiace, tak to bol prvý koncert po pol roku. Čiže som sa na ňo strašne tešila a už som potrebovala spievať a obecenstvo bolo geniálne, program bol perfektný. A myslím, že to vyšlo tak, jak malo. Druhýkrát som spieval v Martine, prvýkrát som spieval ešte s divadlom Thália ako hostujúce divadlo na festivále Martine. Obecenstvo sa nám absolútne odovzdalo, aby sme mohli zaspievať známe árie a piesne hudobnej literatúry. Takže cítil som sa úplne fantasticky. Zásluhu na tomto famóznom podujatí má najmä dobrosrdečný a energický Janko Cíger, ktorý sa s myšlienkou opery v meste pohrával už dlhodobejšie. Vďaka zainteresovaným a ochotným partnerom sa jeho idea pretavila do ojedinelého a neopakovateľného kultúrneho podujatia, ktorého súčasťou bol aj výborný turčiansky tenorista Vládko Šlepec. Martinskému publiku sa po neskutočných umeleckých výkonoch leskli slzy v očiach a spevákov ocenili obrovským neutichajúcim potleskom. Viac z atmosféry nádherného programu vám prinesieme zajtra v aktuálnej téme.